Začiatkom septembra sme sa v Bratislave znovu stretli s priateľom Milošom, ktorý si pre nás nachystal niekoľko naozaj unikátnych objavov uprostred mestskej časti Ružinov. Ďalšie objavené včelstvo v dutine Sofory japonskej sa tentokrát akoby nezmestilo so svojím obydlím do priestoru dutiny a plásty prestávalo až do vonkajšieho priestoru. Strom sa nachádza 2 metre od rušnej cesty na Zahradníckej ulici, vchod do dutiny je vo výške 3,3 metra nad chodníkom. V ružinovských dutinách sa zapáčilo nielen včelám, ale aj dvom rodinám osy útočnej. Prvá z nich sa nachádza iba v dvojmetrovej výške, hneď vedľa frekventovaného chodníka. Pri druhej nám spravil sprievodcu miestny obyvateľ parčíka. No však tam nechoďte. No tak tam nechoďte, lebo vás dopichajú. Je zaujímavé, že počas našej prítomnosti si žiaden okoloidúci chodec ani cyklista nevšimol včelstvo ani osy v dutinách pri chodníku. Ako bolo vidno, obe rodiny si na mestský ruch privykli a prechádzajúcim ľuďom nevenujú najmenšiu pozornosť.